si vybrali? Áno, ja si prosím jeden ten bežný účet, k tomu platobnú kartu. Výborne. A ako zákusok, čo by ste mi doporučil? Kontakt. To je naša špeciálna služba. Dobre. A čo to bude pre vás? Ja si dám to isté, k tomu jeden terminovaný účet a ako dezert jeden internet banking. A v tom prípade si vám dovolím odporučiť naše menu VU Basic a pre vás VU Basic Plus. Je to výhodnejšie, ale hlavne je to lacnejšie. VU Basic a VU Basic Plus. Nové kontá od Všeobecnej úverovej banky. Trikrát. Šariš, keď kamošom chutí. Ak si do 15. júna založíte konto VU Basic alebo VU Basic Plus, budete zaradení do žrebovania o Mercedes triedy A a ďalšie prémie od Všeobecnej úverovej banky. Vychutnajte si pivný festival u vás doma. Kriegel získate za 9 vrchnákov so symbolom. Pozor, vyletí vtáč. Ďakujeme. Sú miesta, kde sa cítite tak príjemne. Prosím, to je pre vás. Kde sa môžete spýtať na čokoľvek. A k tomu máte pridážu. A kde na vás stále myslia. Výnimočná starostlivosť. Výnimočný mobilný operátor. Eurotel. Viac od života.